kategórii junioriek sa na majstrovstvách Európy v krose na 76. priečke umiestnila Alexandra Zavacka. Tá zastavila čas na hodnote 14.54 so stratou 2,5 minúty na víťazku. Naozaj to bolo veľmi rýchle. Je to obrovská konkurencia. Som spokojná s tým možno iba v tom, že som do toho dala naozaj všetko lepšie. Nešlo to už lepšie, ale nie som spokojná s tým časom a ani s umiestnením. Iba veľmi málo ľudí bolo za mnou a nečakala som, že to bude až takáto silná konkurencia, aj keď som vedela, že ju vôbec nemôžem podceniť. Najväčšia kríza prišla v poslednom kole. Dovtedy som sa vlastne držala Niky Štefundovej a už asi od prvej tretiny posledného kola už som ju proste neudržala. Najťažšie, tie kopce neboli až také ťažké. Očakávala som, že budú horšie. Skôr to, že bola sa trať naozaj veľmi rýchla. Ale určite zaujímavá skúsenosť pre teba. No áno, je to môj prvý takýto šampionát a dám všetko do prípravy, aby tie ďalšie, ak sa teda kvalifikujem a dostanem, dopadli oveľa lepšie. Poď, Saša, ideme do toho ešte. Poď. Ručky trošku natiahni dopredu, dozadu, to je ono, po